túto krásu. Ste úžasní. Priatelia, sme šťastní, že sa môžeme podeliť o tento úžasný titul s vami. Nemohli sme na námestí spraviť veľkú party, pretože žiaľ korona. Tak ako kvôli korone sme nemohli byť spolu na štadióne, ale teraz sme prišli s vami osláviť náš titul! Lebo vy ste viete, že sme majstri. Vy ste viete, že tento rok sa to podarilo. Takže poďme podporovať spolu! Majstri! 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 Priatelia, ja predpokladám, že ste čakali na tento konkrétny autobus. A ideme si čo povie, chce Peťo Hraško. Peťo, ja som, počúvam ťa. Ideme snímať. Spoločný si náš! Lebo to pre nás! A my ideme pre nás! A my tu bude nás! Ahoj! Ole, ole, ole! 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 Ole, takže priateľe, ešte takú rýchlu anketu, lebo naozaj strašne veľa máme zastavok za sebou, ešte strašne veľa pred sebou.